Bol raz jeden muž, ktorý sa volal Sindibát, ale každý mu radšej hovoril Sindibát námorník, pretože prežil väčšinu života na mori a len malý kúsok na súši. Keď mal Sindibát 17 rokov, zomrel mu otec a zanechal mu veľké bohatstvo. Lenže chlapec bol mladý a neskúsený a skoro všetky peniaze minul, ale zaumienil si, že nebude žiť v biede. Predal, čo mu z dedičstva ešte zostalo, a s trochou peňazí, ktoré takto utržil, sa spolu s ďalšími obchodníkmi vydal na cestu do Indie. Na šírom mori ich zastihla veľká búrka a loď stratila smer. Len náhodou sa nepotopila a až sa búrka pomaly utíšila, zbadala posádka lode ostrov. To je ale krásny pocit cítiť pevnú zem pod nohami, po tom, čo sme na mori len o vlások unikli smrti. Pochvaľoval si na ostrove Sindibát. Aj keď bol ostrov neobývaný, bol veľmi krásny. Nechýbali na ňom hlboké lesy, dlhé lúky, čudesné rastliny, ovocné stromy, ani priezračné bystriny. Prosto úplný raj. Keď sa vylodila celá posádka na pevninu, rozprchla sa po ostrove, aby sa všetci nabažili jeho krásou a preskúmali jeho zákutia. Sindibát šiel pozdĺž rieky a keď ho premohla únava a hlad, ľahol si do tieňa mohutného stromu. Mal so sebou malú zásobu jedla a fľašu vína a hneď ako sa najedol a napil, zaspal. Keď sa zobudil, nikoho zo svojich spoločníkov už na ostrove nenašiel. Keď pribehol k zátoke, kde kotvila loď, bola prázdna. A keď sa pozrel k obzoru, videl plachetnicu len ako malú bodku na nekonečnej vodnej lúke. Nie, moji spoločníci ma nechali na ostrove. Pomoc! Kričal a mával na loď strácajúcu sa v diaľke nešťastný Sindibát. Keď sa upokojil z toho šoku, rozhodol sa, že sa poriadne poobzerá po okolí. Vyliezol na vrchol vysokého stromu, ktorý rástol kúsok nad zátokou, a rozhliadol sa na všetky strany. Ostrov bol naozaj ľudoprázdny. Nikde nevidím žiadny dom, cestu, pole, ani človečika. Ach, čo si len počnem. Horekoval Sindibát a stále sa obzeral po okolí. Naraz sa mu zazdalo, že v diaľke vidí svietiť niečo biele. Čo to tak asi môže byť? Vyzerá to ako kopula nejakej budovy. Tam určite žijú ľudia, ktorí mi poradia, ako sa z tohoto ostrova dostanem. Hovoril si Sindibát, keď zliezol zo stromu a vydával sa tým smerom. Po niekoľkých hodinách cesty prišiel k bielej kopule, ktorá vyčnievala z piesku. Bola hladká ako mramor a odrážali sa od nej lúče zapadajúceho slnka. Obišiel kopulu dookola, ale nikde nenašiel žiadny vchod. Čo to len môže byť, keď nie dom? Rozmýšľal Sindibát a zohol sa pre kameň, aby ho hodil na čudnú kopulu. Len čo ho však zobral do ruky, zatiahla sa obloha a slnko zmizlo. Keď sa Sindibát pozrel na oblohu, zbadal obrovského vtáka, ktorý sa vznášal nad jeho hlavou. Celkom cítil závany vetra od jeho mohutných krídel a počul klepot veľkého zobáka, ktorý pripomínal práskanie biču. Vták sa vo vzduchu na chvíľu zastavil, rozhliadol sa a potom sa spustil strmhlavu dolu. Sindibát sa vrhol na zem, zatvoril oči a pomyslel si, že nadišla posledná minúta jeho života. Po chvíli otvoril oči a vidí, že vták si sadá na tú obrovskú bielu kopulu, krídlami prikrýva aj jeho telo a až teraz pochopil, že tá biela guľatá vec je obrovské vtáčie vajce. Teraz už verím starým námorníkom, ktorí mi rozprávali o obrovskom vtákovi Rochovi, ktorý sa živí veľkými hadmi. Ach, ako sa ale nepozorovane dostať z dohľadu toho vtáka, aby som neskončil ako jeho potrava. Premýšľal Sindibát a pomaly si dal dolu opasok. Jeden koniec priviazal k Rochovej nohe a druhý ku svojmu zápestiu. Potom v teple, ktoré Rochovo perie dávalo, zaspal.
A ráno za východu slnka ho zobudil vtákov prenikavý škrekot. Dravec roztiahol krídla, niekoľkokrát mu zamával a vzniesol sa do povetria. A Sindibád letel s ním pripútaný k jeho nohe. S Bohom opustený ostrov! Lúčil sa Sindibád so vzdialujúcim sa ostrovom. Ten bol stále menší a menší, až celkom zmizol a pod vtákom, rochom sa rozprestierali len nekonečné vody oceánu. Po polhodine letu, keď sa už Sindibád triasol od strachu ako osika, pocítil, že vták začína klesať. A v tom uvidel uprostred oceánu ostrov. Roch pristal v hlbokom údolí. Sindibád rýchlo odviazal opasok z jeho nohy a ľahol si na zem, aby ho nevidel. Ale vták si ho ani nevšimol, pretože pozoroval obrovského hada. Boj medzi obľudami bol tvrdý a neľútostný. Nakoniec roh zvíťazil, chytil korisť mohutnými nohami a zmizol v oblakoch. Konečne som voľný. Lenže Sindibádová radosť netrvala dlho, pretože had, ktorého roh ulovil, nebol na ostrove sám. Údolie sa len tak hemžilo obrovskými syčiacimi plazmi. Ach, to som teda dopadol. Len čo som vyviazol z pazúrov vtáka, ktorý ma mohol zobnúť, zje ma teraz niektorý z tých obrovských hadov. Hovoril si Sindibád a premýšľal, kde by sa ukryl, než padne súmrak a hady sa stiahnu do svojich dier. Našťastie, než si ho hady všimli, uvidel úzku štrbinu medzi dvoma balvanmi. Nasúkal sa do nej a čakal, kým sa zotmie. Čas pomaly plynul a ešte len sa blížilo poludnie. Keď údolie ožiarili slnečné lúče, začala sa zem blískať a žiariť všetkými farbami. Čo to je? Nič podobné som v živote nevidel. Keď vysunul Sindibád z úkrytu ruku a nabral hrst kameňov, zostal ako omráčený. Pretože celé údolie bolo pokryté vzácnymi kameňmi. Ešte sa ani nespamätal z toho veľkého množstva jagajúcich sa drahokamov, keď začali z oblohy lietať kusy surového mesa. Ach, asi som sa zbláznil. Lebo je to celé len sen, z ktorého sa o chvíľu prebudím. Ešte než stihol Sindibád opustiť svoj úkryt, objavilo sa na oblohe niekoľko orlov. Obrovské dravce sa vrhali na kusy mesa a odnášali ho preč. Prečo niekto krmí tých orlov? Pýtal sa sám seba Sindibád, keď si všimol, že hady zmizli pred orlami do dier, vyliezol zo svojho úkrytu, nabral si plné vačky tých najväčších drahokamov a skryl sa pred jeden veľký kus mesa. Len čo sa k nemu priviazal, počul šum krídiel a potom ho veľký orol zdvihol aj s mesom zo zeme. Preletel údolím a pristal na vrchole skaly vo svojom hniezde. Len čo sa Sindibád potichu a opatrne odviazal a chcel vyklznúť spod tej hordy mesa a rýchlo zmiznúť, počul hlasný krik. Orol sa vyľakal a odletel. Keď vstal a pozrel cez okraj orlieho hniezda, uvidel skupinu mužov, ktorí vydávali krik. Hneď ako ho zbadali, stíchli. Priatelia! Priatelia, zachránili ste mi život. Kto si? Ako si sa sem dostal? A prečo sa skrývaš v orlom hniezde? Volám sa Sindibád a som obchodník. Začal im rozprávať svoj neuveriteľný príbeh. Keď skončil, všetci muži len neveriacky pokyvovali hlavami a ten najstarší povedal. Je to zázrak, že si sa zachránil a prežil. Našťastie je už všetko za mnou a vy mi iste pomôžete odplávať do mojej krajiny. Mal si veľké šťastie, že si sa dostal na ostrov práve dnes. Priplávame sem len raz za niekoľko rokov a práve sa chystáme na spiatočnú cestu. Žiadne meso už nezostalo, zber je pri konci. Aký zber? Zber drahokamov. Údolie pod nami má veľmi strmé steny, ktoré neumožňujú, aby sme sa do neho mohli dostať. A drahé kamene sú práve len tam.
Keď sme prvýkrát prišli na tento ostrov, odišli sme na prázdno. Ale potom sme si vymysleli plán, ako sa k drahokamom dostať. Privezieme so sebou vždy veľkú zásobu mesa a nahádžeme ho do údolia. Drahokami sa prilepia na lepkavé meso. Ale ako ich potom dostanete hore? To je jednoduché. Na ostrove hniezdi veľa orlov. Hneď ako vidia meso, vrhnú sa naň a odnesú ho hore na skaly do svojich hniezd. Potom už len musíme vtákov vyplašiť a poprezerať kusy mesa, či je na nich nejaký drahokam. Bohužiaľ, tie najväčšie zostávajú v údolí. Sú veľmi ťažké a na mese sa neudržia. Tento raz máte šťastie. Pozrite sa, čo tu mám. Oznámil im veselo Sindibát a vytiahol zvačkou nádherné veľké drahokamy, ktoré nazbieral v údolí, a hrst hneď dal svojim záchrancom. Tí mali z takého daru veľkú radosť a hneď ako prišli na loď, vydali sa k domovu. Tak sa stal z chudobného Sindibáda boháč, že až do konca života nemusel nič robiť a len si užívať svojho bohatstva. Lenže Sindibádova túžba poznávať neznáme krajiny a tváre ho počase znovu vyhnala z domova na more za novým dobrodružstvom.